Takže zdravím všetkých poslucháčov Rádia Regina Východ. Takže len také rýchlo oznámenie, no to týždeň idem preč, takže neviem, ak budú extra vychádzať videá. Mám na pláne vydať ďalšie dve, okrem tohto, ktoré tu teraz ide. Takže za tento týždeň asi iba 3 videá, pardon. Ja sa pokúsim nejako vydávať tie videá. Aspoň jednu teda týždeň je určite, to kebyže jedno týždeň nedám, tak tu je okno. Tu. Vám dosť vysoko, môžem rovno skočiť. V každom prípade zajtra je nové videjko o 17:00 a potom videjko vyjde už podľa toho, aké bude počasie. Nejdem spoilovať, ale uvidíte. Tretie videjko bude asi Boiler Stars. Uvidím, či ho natočím, pretože na tom mobile nebudem mať na čom strihať, lebo ja mám taký ten veľkú tú bedňu a to si za sebou neberiem k lapke, takže uvidím, na čom budem, teda na mobile budem strihať, ale uvidím, že či sa mi to bude chcieť a jak natáčať hlavne, lebo kamera tam určite nebude. Takže to je všetko, tam ja pani. Dajte odmov, prosím, ďakujem, dovidenia.